Tak určite, že spokojní s víťazstvom sme. Zodpovedne sme sa chystali na ten zápas, pripravovali sme sa. Poprad mal možno trošku nevýhodu v tom, že mal menší čas na regeneráciu. My sme sa v tomto čase pripravili, prichystali. Výsledkom je to naše víťazstvo. Čo dnes rozhodlo podľa vás v dnešnom zápase? Čo bolo takým kľúčom k vášmu víťazstvu? Môj názor je úplne jednoznačný. My sme sa koncentrovali sme sa na obrannú fázu hry. Nakoniec aj s tým predĺžením sme dostali 73 bodov, ale ja si myslím, že každý útok pre Poprad bol nepríjemný. Rušili sme preferované uhly akcií Popradu a to bolo veľmi dôležité. Takže sme im zobrali rytmus a keď sa hrá dobrý zápas v obrane, tak sa hrá jednoduchšie aj v útoku, čo sa aj stalo. Áno, ideš? Nie. Prekvapila vás hra Popradu, hlavne v druhom polčase? Neviem, že či zlá hra Popradu, myslím, no. Zlá hra. Ja si myslím, že to všetko so všetkým súvisí. Jedna vec je, že Poprad možno v druhom polčase nehral tak, ako v tom prvom. Ale takisto si myslím, že treba vidieť aj to, že moje hráčky pracovali veľmi tvrdo v tom druhom polčase, zlepšili veci, ktoré sme si prizvukovali v polčasovej prestávke. Takže na jednej strane možno Poprad hral o niečo horšie, ale my sme sa snažili, aby sme mu veľa nedovolili. Takže aj o tom bol ten druhý polčas. Predpokladám, že doma asi budete už chcieť uzavrieť sériu. Tak my si musíme všetci uvedomiť, ako emócie momentálne sú veľké. My sme radi, že sme vyhrali ten zápas, avšak play-off sa nehrá na jeden zápas, play-off sa nehrá na jedno víťazstvo. Momentálne je to zápas o tretie miesto sa hrá na dve víťazstva. Sme v polčase. Polčas sme vyhrali, ale hráme aj druhý polčas. Ten druhý polčas sa bude hrať piatok, takže my sa veľmi dobre chceme na neho pripraviť, utlmiť emócie. Pekné je, že sme vyhrali, ale to už je za nami a pripraviť sa na domáci zápas odpovedne. Chcete využiť? No, samozrejme, že chceme využiť to víťazstvo, chceme využiť tú výhodu. Ja si však myslím, že Popradku nám určite nepôjde v nejakej porazeneckej nálade. Poprad je veľmi skúsené družstvo s dobrým trénerom, s dobrými hráčkami, takže určite zase to bude o detailoch. A sebavedomie určite máme, ale budú rozhodovať detaily, bude rozhodovať disciplína. A tú disciplínu, tak ako sme ju mali dneska, tak potrebujeme, aby sme ju mali aj piatok, celých 40 minút, aby sme nepodcenili ani jeden detail.